mrazáku Politechnického inštitútu v New Yorku sa nachádzal materiál 25-ročného výskumu fotosyntézy. Vnútorná teplota 80 stupňov pod bodom mrazu však začala ľahko stúpať, čo spúšťalo alarm. Vedci preto na mrazák napísali varovanie, nech sa alarmu nikto nedotýka a čakali na opravára. Kým sa však technik dostavil, zasiahla nemenovaná upratovačka s citlivými ušami a mrazák jednoducho vytiahla zo zástričky. Teplota do rána stúpla o 50 stupňov a všetky vzorky 25-ročného výskumu boli znehodnotené. Inštitút podal žalobu na zamestnávateľa upratovačky a žiada odškodné vo výške 1,5 milióna dolárov. No ja si myslím, že všetci, ale naozaj všetci zainteresovaní v tomto prípade by veľmi boli privítali, keby aspoň v ten jeden deň bola tá upratovačka pracovala z domu. No ale naozaj niekto neznáša hluk, neznáša hluk, priam bytostne neznáša hluk. Ja som počul o jednom takom prípade, kde rušňovodič rozprával, ako došlo k tej nehode, ako zrazil toho chodca, čo išiel po kolejniciach. Išiel po kolejniciach a telefonoval a rušňovodič ho videl z diaľky, tak trúbil všetko možné. No a ten pán, čo išiel a telefonoval, tak aby ho to trúbenie nevyrušovalo, tak si dal. Neznášal hluk. No, ale toto je na moju umelú inteligenciu veľmi zložitá téma, hlavne teda o teplote, čo už môžem vedieť o teplote zime a takto. To Jaro Filips, teda skladateľ, náš dobrý kamarát, bol strašne často si meral teplotu, lebo on bol známy hypochonder. A raz si položil teplomer na okno, svietilo na to slnko, potom si odmeral teplotu a videl 40. Tak okamžite zavolal pohotovosť, a to sa skutočne stalo. Zavolal pohotovosť, myslel si, že už končí absolútne. Strašná horúčka, tak ho doviezli do nemocnice, tam mu odmerali teplotu a mal 36,6 a on bol, pre Boha, tak málo. No vidíte, aký som chorý, veď mi to stále skáč. Tak ale upratovačky, to sú naozaj všade najdôležitejšie osoby vo firme, v budove, proste to doma je... Doma mne budeš hovoriť. To je naozaj, že upratovačka je, to môže ísť riaditeľ firmy, keď ona už má umyté tú podlahu, tak ale halo, hej, akože. A bol taký raz prípad, normálne niekde v Juhoafrickej republike, jedna firma v rámci inklúzie zamestnala 5 kanibalov do firmy. Ako IT skupina tam prišli pracovať a po roku prišiel ich šéf a teda im povedal, že teda, že ich chce teda veľmi pochváliť, lebo že naozaj majú vynikajúce výsledky, zapadli, že sú vzoroví pracovníci, že je strašne rád, že nemal tie predsudky a že im dal tú šancu, aby teda sa mohli zamestnať a pracovať u nich. A potom tak mediečo hovorí, počujte, ale tak náhodou, že nám pred týždňom zmysla upratovačka, že náhodou o tom niečo neviete a tak všetci, že nie, to netušíme nič. Tak dobre, tak však nič, ale tak sa opýtal, odišiel. A jak odišiel, tak ten šéf tých 5 hovorí, počujte, dobre, kto to bol, hej? A tak ten jeden tak hovorí, no tak, ja som neodolal, že keď ona videli ste ju, tú upratovačku, že to... Hovorí, ty si idiot. Za ten rok sme tu zožrali 15 manažerov, nikto si nič nevšimol. A ty zožerieš jednu osobu, ktorá v tej firme naozaj niečo robí.